Som žena, ktorá sa bála takmer všetkého. Dnes mám pilotný preukaz a nechávam strach, nech sa bojí sám. On to robí rád. Dnes je strach pre mňa výzvou, ktorá ma posúva vpred. Zem slobody je priestor, ktorý som vytvorila aj pre teba. Tu sa smieš cítiť dobre. Tu smieš byť sama sebou. Tu smieš trénovať život, ktorý chceš tvoriť vo vlastnej realite. Žena vie tvoriť, dávať a milovať neuveriteľným spôsobom. Je v tebe viac, ako si myslíš. Toto je môj spôsob, ako dokázať sebe i tebe, že stojíme za to. Zem slobody je spôsob, ako sa motivovať a vytrvať na ceste k cieľu, ktorý si určila. Smieš tvoriť zem slobody so mnou. Pridáš sa?